Dobré ránko, je 6 hodín a my práve vyrážame na našu cestu na sever. Z Berlína ideme do Dánska a ideme autom elektrickým, ideme Teslou. Takže toto video bude zaujímavé, lebo môžete vidieť, ako vlastne nabíjame tú Teslu a aj niečo potom z toho nášho výletu. Takže je 11 hodín a my sme práve na našej druhej nabíjačke. Predtým sme boli na Tesla, originál Tesla, Supercharger. A teraz nabíjame v takých rýchlostaniciach, ktoré sa volajú Ionity. Takže je to naše druhé nabíjanie od tej 6, odkedy sme na ceste. No a kým sa to bude nabíjať nejakých 40-45 minút, tak sa ideme najesť. Inak toto nabíjanie je celkom drahé, stojí to okolo 50-60 eur na to nabitie. Takže, a prší vonku, dúfam, že prestane, lebo zatiaľ to počasie veľmi nepraje na náš výlet. No a teraz sme už v Dánsku a tretíkrát nabíjame. Na našej ceste sme vlastne o 6 rána a teraz je 14.23, takže pol tretej a naše tretie nabíjanie. Už sme sa vybili vlastne na 0%, takže teraz máme 79%. Je to veľmi rýchla nabíjačka. A ja som pozitívne nadšená z tohto Dánska. Je tu taká pokojná atmosféra, taká energia. Bez rúškov, ani to nemá rúško. Je to také relaxačné. Normálne rozmýšľam, že sa tu presťahujem. Takže takto, z Dánska pozdravujeme. Pozdravujem vás zo slnečného Kopenhagenu. Veď sa tu vyšlo. Počasie je krásne, tešíme sa. Prišli vlastne na výlet do toho Dánska Teslou a tu sú vlastne samé Tesly. Tu na každom kroku je Tesla, dokonca aj taxíky sú Tesly, takže sme doniesli asi drevo do lesa a napríklad, čo je zaujímavosť, tak som tu nevidela ani jedno G-čko, čo v Bratislave je plná tých Mercedesov, tých G-čiek, takých tých krabicových, tak tu zatiaľ ani jedno v celej Kodani. Takže zaujímavé.
čakáme na veľkú loď, ktorá nás prepraví z tohto najúžnejšieho bodu Dánska do Nemecka.